Kaštieľ rodu Pronajovcov v Malých Zlievciach pri Veľkom Krtíši bol kedysi pýchou regiónu, až kým z neho nezostalo len torzo. Prepadla sa zničená strecha a následne sa zrútil hlavný múr. Dobové zariadenie a malby sú definitívne zničené. Kaštieľ v Malých Zlievciach je oficiálne národnou kultúrnou pamiatkou. Zároveň ide o stavbu, ktorá ohrozuje okolie. Nechýba málo, aby sa zrútil na okolité domy a cesty. Obec je bezmocná. Kaštieľ momentálne nemá majiteľa. Nakoľko majiteľ umrel tento rok a dedické konanie zatiaľ ešte neprebehlo. Pamiatkový úrad vydal rozhodnutie na odstránenie havarijného stavu kaštieľa ešte v roku 2010. Nasledovalo statické posúdenie a žiadosť o grant. Žiaľ, v roku 2011 boli v rámci tohto grantového systému Ministerstva kultúry neúspešní. Na nového majiteľa čaká už niekoľko desaťročí vzácny koburgovský kaštieľ v Jelšave. Výsledok totálna skaza. Do tejto budovy vstupujete na vlastné riziko. Jednak svoje okolie a jednak aj samotných ľudí, ktorí by ho chceli nejak navštíviť a pozrieť ten objekt znútra, lebo dochádza tam k určitým statickým poruchám. Oprava sídla niekdajšieho bulharského cára by stála približne 15 miliónov eur. Súčasným majiteľom je mesto. Táto suma je pre jeho rozpočet nereálna. Koburgovský kaštieľ v Jelšave navyše takmer úplne rozkradli. Krytina z medi skončila v zberných surovinách. Martina Kvačkajová, Rozhlas a Televízia Slovenska.